Gukan si berie na starost spis o štátnej podpore. Fajn. Ale aj ty sa na to pozrie. Iste, nebojte sa. Poďme, strýko. Idete za Moranom? Už je čas? Saváš. Určite mi zavolaj. Nejdem na vojnu, Nadia. Idem na stretnutie. Ja viem. Strýko Pala, dajte na Savaša pozor. Neboj sa, moja. Vítajte. Ďakujem. Nech sa páči, sadnite si. Trochu si zajeme. Netreba, sme najedení. Savaš, synak, viem, že nie si zástanca zvykov, ale sadnúť si za stôl je slušnosť, nie zvyk. Vieš, čo je slušnosť? Nech sa páči. Nechápem, Nadia. Prečo si mi to nepovedala? Pretože to Savaš nechcel. Sľúbila som to. Vždy urobíš to, čo ti Savaš povie. Si moja priateľka, Nadia. Moja. Jem, upokoj sa. Pracujem s ním. Prestaň. Teraz som mal byť pri ňom. Ale zatajila si mi to. Do čerta. Tí tvoji sa hádajú. Ak to pôjde takto ďalej, rozídu sa. Jem, prosím, upokoj sa. Nemôžem. Dejú sa hrozné veci a ty mi všetko tajíš. Bože, zblázním sa. Mám 700 kg čistého tovaru. Vieš, o akú sumu ide? Všetko sa to predá. Prečo ten tovar mám? Pretože Hasipovi verím. Pán Hasip bol poriadny muž, vážil slova. Stál si za tým, čo povedal. Čiček sme dali tvojmu bratovi a mali sme začať s výrobou. Čo urobím s tovarom? Mám ho vysypať do jazera? Toto už viem, Ahmed Moran. Povedz mi niečo nové. Tento tovar odo mňa odíde. Vy ho odnesiete. Pán Ahmed, zobrali sme si od vás dievča, stali sme sa rodinou. Takéto správanie nám neprináleží. Aká rodina, Pala, aká rodina? A kde je vnúča? Najprv sa má spojiť krv a z nej vznikne vnúča. Vtedy sa staneme rodinou. Aj to bude časom. Prestaň, Pala, aký čas? Už je to vyše roka. Ak je moja dcéra neplodná, vráťte mi. Žiadna neplodnosť. Dám vám pokoj, až keď sa zbavím tovaru. Viac sa nebudeme poznať. A pokrvná pomsta sa nebude konať. Všetko bude minulosť. Potom zavládne pokoj. Naše cesty sa už nestretnú.
čo bude, ak povie mne? Povie mne. Najprv si vezmem čiček na silu. A pomstu začnem tam, kde som skončil predtým.